pondelok podvečer sa v priestoru box klubu stretli predstavitelia Rotary klub Bratislava, ktorí odovzdali deťom vecné dary. Zástupca spoločnosti spolu s pani zástupkňou, ktorá je garantom tejto akcie, sa v úvode stretnutia prihovorili členom klubu. Nie je to prvý sponzorský dar, ktorý dávame v meste Ohliči. Za počas korony náš klub sponzoroval 20 počítačov pre sociálne slabšie deti z mesta Holič. A teraz sme nadviazali tú tradíciu s tým, že náš Rotary klub má mimo iného aj obsahuje charitatívne úlohy, ktoré sa snažíme plniť a dúfame, že tento sponzorský dar padne na užitok deťom z Holiča a mestu ako takému. Vecné dary budú nápomocné členom klubu, ktorý je v Holiči nielen populárny, ale jeho výsledky sú známe aj za hranicami Slovenska. Ako vy vnímate túto pomoc, ktorú ste dostali od Rotary klubu? Tak chodia sem také deti z tých chudobnejších pomerov. Peniaze im rodičia nedávajú. Nekúpia im ani chrániče, ani bandáže, nič. Takže pre nás je každá pomoc dôležitá. A keď si nás niekto všimne, alebo niekto niekoho na nás navedie, tak to je iba prínos hlavne pre tie deti, aby mohli bezpečne boxovať, lebo je to taký tvrdší šport. Už viacero talentov z Holiča je, rodia sa nám ďalšie talenty? Určite áno, máme tu jedného takého maličkého 8-ročného, aj teraz je tu Daniel Román. Myslím si, z neho, tady je akurát, myslím si, že z neho bude veľký šampión v budúcnosti, lebo má v sebe niečo, čo možno aj iné deti nemajú. Veríme, že darčeky deťom poslúžia a budú ich využívať naplno nielen pri tréningoch, ale aj pri plnení si svojich snov v tomto športe. Tešíme sa na ich ďalšie skvelé výsledky. Veľmi vďačný. Tie veci, čo nám kúpili, sa nám z úžitku zhodnotia sa nám. Takže vám veľmi pekne ďakujeme, mene Box Club Holíču. A budeme sa snažiť, aby sme mali najlepšie výsledky, čo sa dá. Dobre, ďakujem. Au! Thank you.